Horúčková sezóna na Slovensku stále rastie. Tento týždeň bolo hlásených 68 453 prípadov akútnych respiračných ochorení. Komplikácie sa vyskytli u 2360 pacientov. Trnava hlási 39 uzavretých škôl, čo je jeden z najvyšších počtov na Slovensku. Mladý hokejista Adam Uličný, 16-ročný hráč Gladiátor z Trnava, tragicky zomrel po nešťastí na železničnej trati medzi Trnavou a Brestovanmi. Tragédia sa stala 28. januára pri zrážke rýchlika X618 Tatran. Na rozlúčku zanechal rodine rozlúčkový list. V nedeľu prijali operátori strediska Trnava informáciu od českej polície o mladom mužovi, ktorý na TikToku hrozil usmrtením detí. Po lokalizácii jeho adresy neďaleko Trenčína začala polícia trestné stíhanie. 23-ročný muž bol obvinený zo šírenia hrozby a bol vzatý do väzby. Viac aktuálnych správ z diania v Trnavskom kraji nájdeš na trnavak.sk.